Higmicro Alpex je na streľovanie veľmi jednoduché, v podstate stačí vám na 50 metrov si dať terč, strelíte prvú ranu, vidíte dieru, posuniete, skoriguje sa vám automaticky a potom už môžete ísť na 100, na 150, 200, jak je libo, s tým, že tam už jemne dokorigovávate do rany, dávate kríž, zduplujete, flintu máte nastrelenú. Päť výstrelov, takto kvalitná zbraň, s takto kvalitnou optikou, to je radosť robiť. Je to veľmi rýchlo a zvládne to každý. Model Sabatier Sapphire, bez debaty o tom nie je ničo hovoriť. Jednoducho tá 56-ková hlaveň v kombinácii s Tamholom je ideálne či už na polovné účely, takisto aj na nejakú športovú streľbu, pokiaľ by ste chceli. Veľmi dobre sa s tým strieľa kombinácia s Aupexom, s LRF-kom, ktorý má tú balistiku, tak jednoducho tam aj 300 sa dá úplne v pohode strieľať. Ešte taká zaujímavosť, tieto Saphírky majú MRR vývrt, čo je unikátny vývrt špeciálne pre Sabaty. Takže dopomáha to práve k tomu tzv. Long range na dlhé trate to strieľanie. Vrelo odporúčam, veľmi dobre sa strieľa, veľmi dobre sa udržuje, je ergonomická, dobre sa drží. Nech sa páči.